Čaute ľudia, moje meno je Klaum a dneska vás vítam môjho ďalšieho videa z hry My Restaurant. Dneska budeme sa snažiť vyboostiť túto reštauráciu na úplne iný level. Takže robíme, viete čo? Robíme si ďalšie poschodie v dnešnom videu. Tieto tu stoličky dáme úplne iné. Dáme tieto tu sedačky najpohodlnejšie. Z CS úplne najpohodlnejšie, ale sú úplne epické, sú žiadne, lebo tieto sú najlepšie, aj najlacnejšie. Takže bez čakania, poďme na to. Dobre, takže čo tu prvé zrobíme? Dobre, o kuchárov máme postarané. Máme niečo okolo 1000, potrebujeme 4,5K potrebujeme na posraté druhé poschodie. Takže budeme sa snažiť robiť čo najviac. Hej. Vydávať jedlo, brať taniere, brať peniaze, brať objednávky, robiť, a už nemáme žiadne, robiť objednávky, všetko možné, lenže by sme mohli, viete čo? Máme 10K, ani za to, že som sa postavil, ale ideme dať ďalšie poschodie, 4,5 tisíc, teleport, a ideme si to tu že vymaxovať. Máme 6K na to, takže kúpime si asi týchto 20, áno, 16, 17, 18, 19, 20 a 10 stolov, 7, 8, 9, 10, a ideme si to tu dať. Všetko možné, R-ko, točíme si to, boom, posledný stol. A ideme ďalších 10 sedačiek, dobre. A máme ďalšie 3000, takže ideme si dole doplniť tieto tu stoličky, tieto šitné stoličky, ktoré nikto nechce sedieť, ani nikto nechce ich vidieť. Tieto tu, pretože tu máme 10, 20, 30, 40 stoličiek, kúpime si 40 stoličiek. Poď, dávaj. A už nemáme peniaze, máme 20 stoličiek, takže to znamená raz, dva, dáme si tuto, pick up, 3, 4, máme, Ečko, máme 18 stoličiek, počkáme si ešte chvíľku, kým oni dojedia, ja si zatiaľ idem kúpiť ďalšie stoličky, takže nám ich treba 2, raz, 2, build, pick up, 2, máme si tu raz, 2, dobre, môžeme si tu dať tanier, a už nemá, a my dávaj jed, musíme dávať čo najviac na varenie. Ideme vydávať jedlo, no kde mám dať to jedlo, tu mám ho dať, tu dávaj head, tu poberám objednávky, ty kokos, koľko ich treba vynosiť, dobre, zás ich treba dať, navariť, čo kuchári, ja berem, kuchárom nemajú čo jesť, kde to mám dať, tu mám dať, kde to mám dať, tu mám dať, to mám dať, mám to dať na druhé poschodie, yes, let's go. Dobre, tu si poberáme, tu treba jesť, tu poberáme ďalší recept, zoberieme jedlo, ideme dole, dáme si ho tu do domičky, zase na druhé poschodie treba ísť, tak mi asi bude treba ďalších čašníkov zamestnať, floor 1, neviem prečo to tak nedá, treba ďalších. Rozrasta sa nám to tu, alebo veľkom sa nám to tu rozrastá, sa povedať. Zase na druhé poschodie, tak to je tam, že brutál toho veľa. Dobre, tu máme ďalšie dve objednávky, tu máme jedlo, máme toto. Ideme dole, dáme 1,
druhý. Toto treba nám dať túto. Toto treba nám dať túto. Zase ideme variť, nevadí. Máme $2600. Kde to mám dať? Tuto. Určite si objednáme ďalšieho čašníka, lebo nestíhame. Potrebujeme $900. Tuto zoberiem. Nikde. Ale jedno čo viem, že máme brutál veľa objednávok, ktorých treba roznosiť. Ale nestíhame. Máme 2000, takže ideme ďalšieho kúpiť. Kúpeného. Koľko to máme? Manažer 24 000 za hodinu. 25 000 za hodinu. Tak to je veľmi dobré. Máme ďalšie jedlo variť. Na druhé poschodie máme ísť, to je dobré. A ideme, tuto dáme najesť, tuto dáme toto. Tuto dáme tuto dáme tu, veď som povedal, že toto dáme tu. Tuto dáme variť tu. Tuto dáme zákazníkovi tuto. Tuto dáme ďalšiemu, toto zoberieme. Máme plné umývačky, no tak ideme pozrieť nejaké tie stojany na umývanie. Kde to je? Tuto je 3000, stojí už niečo s kapacitou 5, toto je 9. Stojí to 1200, kupujeme. A teraz, že kde to dáme, toto je 3, 6, toto máš 9. Tak dáme to R-ko. Tak. Tak dáme si na miesto toho, si dáme toto tu. Dáme si tieto dva rezy tu. Pádom by sme mali mať shop. Tak, fajne. Service. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať like a odber a zatiaľ čau.